Takže ahoj! Vítame vás u dnešného videa a dnešné video bude, ako sme dostali andúlky. Toto sú naše andúlky, tá žltá je mojej sestry, ktorá sa volá Teo, lebo je to chlapec. A tá modrá je moja, ona sa volá Amy. Toto majú na jedenie, to znamená, že toto sa dá aj otvárať a dáme im tam jedlo, ale teraz to neotvoríme, lebo by sa im to vysypalo, lebo tam majú plné. Toto majú vodu, v ktorá sa dá tiež otvárať a tiež tam majú vodu. Takže tu majú noviny, ktoré sa im vymieňajú pomocou tohoto držiatka, čiže keď to vytiahneme, vybereme noviny a dáme im tam nové. Tuto sa to otvára, ale nebudeme ich otvárať radšej, aby neuleteli, lebo ešte nie sú naučené. Tak, toto majú majú držiatka, na ktorých môžu byť. A teraz tam moja akurát neskúša všelijaké salta, lebo tu je ešte horné držiatko. K tomuto mám, aby ešte sa vrátime k jedlu a k pitiu, čiže tuto si vždy na toto stúpnú, na toto, aby dočiahli na jedlo a tam sa natiahnu na to. To isté je aj s vodou. Tak a to by bolo všetko o našich andúlkách. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, pokiaľ áno, môžete dať like, koment, odber a ahoj na budúce.